Milí diváci, vítajte pri sledovaní relácie o dianí v Bratislave. V metre dnes sa dozviete, aká je situácia rekonštrukcie bratislavských mostov. Bardošova ulica je nebezpečná a neprehľadná. Aké opatrenia mestská časť plánuje urobiť? Monika Debnárová-Grznárová sa dnes s hostkou v štúdiu bude rozprávať aj o Istanbulskom dohovore. Najprv však aktuality. Sledujete metro dnes. V Slovenskom národnom divadle niekto ukradol sošku ocenení kryštáľového krídla. Odcudzená soška patrila lyžiarke Petre Vlhovej, ktorá sa stala laureátkou v kategórii šport, ale na odovzdaní cien sa nemohla osobne zúčastniť. Petržalka plánuje rozšíriť portfólio služieb pre ľudí bez domova. Medzi službami, ktoré by mohla zabezpečiť, je napríklad terénna služba, krízová intervencia či špecializované sociálne poradenstvo. V Bratislave pomôže 1000 zavlažovacích vakov rastu mladých stromov, ktoré budú vysádzané na jar. Magistrát chce aj týmto opatrením zlepšiť starostlivosť o dreviny v meste. Vaky budú mať veľký význam najmä v tom, ako efektívne sa dokáže dostať voda ku koreňom. Do výberového konania na pozíciu riaditeľa galérie mesta Bratislavy bolo doručených 11 kompletných prihlášok. Z nich výberová komisia pozvala 5 uchádzačov na vypočutie. Sú medzi nimi Zuzana Jakalová, Ivan Jančár, Lídia Pribišová, Katarína Trnovská a Martin Vančo. Ďalšia výluka električiek v Dúbravke sa začne 2. mája. Dôvodom je modernizácia najdlhšieho úseku trate v rámci rekonštrukcie Karlovesku-Dúbravskej radiály, tentoraz od tunela po zastávku Molecova. Cestujúci budú jazdiť náhradnou autobusovou dopravou s prestupným miestom pod mostom SMP. Hlavné mesto chce vysadiť v priebehu 3 rokov 10 000 stromov v Bratislave. Tie sa podľa slov starostu v Rakúne Martina Kuruca postupne vysadia aj v tejto mestskej časti, kde pribudne okolo 1000 nových stromov. V blízkom čase vysadia ďalšie stromy aj na Dvojkrížnej ulici. Štvrť Slnečnice v Petržalke vstupuje do ďalšej etapy. Developerská spoločnosť štartuje predaj nových bytových domov v sektore Zóna Mesto v tesnej blízkosti plánovanej električkovej trate cez Petržalku. Byty majú priniesť obyvateľom nielen dobrú dopravnú dostupnosť, ale v budúcnosti aj park s cyklotrasou napojený promenádou na bulvár štvrte Slnečnice. Skupina Fragile pravidelne koncertuje v Záhorskej Bystrici. Najbližšie sa v spoločenskom dome predstaví 18. apríla o 19. Tentoraz si na svoj koncert prizvali aj zo skupenie Cymbal Brothers, čo je naozaj výnimočné spojenie. Lístky budú v predaji od 24. februára na miestnom úrade alebo v sieti Ticketportal. Viete, že v Bratislave máme 139 mostných konštrukcií, 5 veľkých mostov cez rieku Dunaj a veľa rôznych menších mostíkov, lávok a nadchodov ponad cesty. Je ich veľa a keďže sa v minulosti do ich oprav neinvestovalo toľko, koľko treba, mesto začalo s kontrolami. Naše mesto sa rozprestiera na brehoch veľkej rieky a preto téma mostov je plne aktuálna. Viete, koľko máme v Bratislave mostov a lávok? Viete, ktoré spravuje mesto a ktoré diaľničná spoločnosť? Naše mesto sa veľmi zodpovedne venuje mostným konštrukciám. Čo to presne znamená? Mesto Bratislava má 139 mostov a lávok. A sú to vlastne inžinierské objekty, ktoré sú súčasťou dopravných stavieb a ktoré si takisto teda zaslúžia a ktoré potrebujú údržbu. Robia sa priebežne hlavné prehliadky mostov, v niektorých prípadoch aj mimoriadne prehliadky mostov. Tu máme za sebou napríklad pri moste SMP a na základe tých zistení a navrhnutých opatrení sa idú robiť opravy alebo rekonštrukcie jednotlivých častí mostných objektov alebo samotných mostných objektov. Cez našu veľkú rieku máme v Bratislave 5 mostov, ale mestu patria 3. Mestu Bratislava patrí most Apollo, Starý most a most SMP. A most Lafrancony a prístavný most sú diaľničné mosty a spravuje a teda aj v majetku ich má Národná diaľničná spoločnosť. Sú u nás ešte iné mosty cez iné rieky? V Bratislave snáď už teda iba menšie. Máme akože cez Vidricu alebo proste takéto menšie mostné objekty, ale treba povedať, že mostné objekty sú napríklad aj lávky ponad Einsteinovu, alebo mostným objektom je vlastne most alebo lávka na križovatke SAU. Čiže toto sú všetko konštrukcie, ktoré má v majetku a správe hlavné mesto, o ktoré sa stará.
Most to nie je len tá časť, ktorá vedie ponad rieku alebo cestu, ale aj stavby okolo. Starostlivosť o mostné konštrukcie znamená viac bezpečnosti, ale iste aj viac financií. Musíme na to vyčleniť viac financií, ako to bolo doteraz, a práve taká tá pravidelná a systematická údržba v konečnom dôsledku je lacná. Len treba povedať, že nie, v minulosti to nebolo tak, že bolo na údržbu mostov vyčlenených dostatok financií. Naozaj za tomu teraz ideme venovať zásadnejšie a v krátkej dobe budeme informovať obyvateľov Bratislavy, ktoré mostné objekty ideme v akom režime opravovať. A viete nám povedať, čím začnete a kedy? To, čo potrebujeme teraz nevyhnutne dokončiť, je lávka pre peších na moste SMP. Tam sa vlastne trošku natiahla tá realizácia tej lávky, ktorú my voláme, že Viedenská na Viedenskej strane. Momentálne je uzavretá tá druhá lávka smerom na Budapešť. A teraz vlastne v zimnom období nebolo možné z hľadiska technológií tú rekonštrukciu tej lávky urobiť, takže v jarných mesiacoch budeme robiť toto ako prvé. Dôvodom zvýšenej starostlivosti o mosty, lávky a nadchody je len bezpečnosť? Je technický stav tých konštrukcií, takže boli urobené aj nejaké kontroly, tie lávky pre peších na moste SMP, žiaľ teda v minulosti na to prišli sami užívateľia tých lávok, že boli deravé, či skutočne vlastne pod vplyvom korózie boli tie konštrukcie také hrdzavé, že sa začali miestami vytvárať teda otvory, čo teda nebolo vôbec bezpečné, preto je aj tá jedna lávka teraz uzavretá a bude ju možné otvoriť až po rekonštrukcii. Častokrát si ani neuvedomíme, že cez rieku kráčame alebo cestujeme po veľkom moste, alebo že ponad veľkú križovatku chodíme veľkým nadchodom a že aj o tieto stavby sa treba starať, aby neohrozovali našu bezpečnosť. Násilie v domácnostiach je téma, o ktorej sa na Slovensku hovorí, len keď sa vyskytne vážny prípad. Vtedy je už však väčšinou neskoro. V týchto dňoch sa v súvislosti s tým hovorí o Istanbulskom dohovore. Čo sa v ňom píše a prečo je tento dokument taký kontroverzný, nám povie pani Barbora Burajová z Koordinačno-metodického centra pre prevenciu násilia na ženách. Dobrý deň. Dobrý deň. Vítajte u nás. Pani Burajová, tak poďme rovno na ten Istanbulský dohovor. Sú priaznivci, ktorí tento dohovor podporujú, potom sú odporcovia, ale mnohí ľudia nevedia, o čom vlastne ten Istanbulský dohovor je, tak nám to skúste vysvetliť. Dohovor je o predchádzaní násiliu na ženách a domácemu násiliu. Zavádza rád postupov a konkrétnych opatrení, ktoré by štát mal prijať na to, aby jednak znižoval výskyt násilia a tiež poskytoval účinnú ochranu a podporu obetiam. Keď hovoríme o obetiach, myslíme tým na jednej strane ženy, ktoré zažívajú násilie, a ich deti. To je veľmi dôležité, že dohovor teda ráta aj s ochranou detí žien, ktoré zažívajú násilie, alebo hovoríme o obetiach domáceho násilia, pri ktorých už je jedno, akého sú pohlavia alebo akého sú veku. Ten dohovor je medzinárodný dohovor. Na jeho uplatňovanie a aj výklad sa platia pravidlá. Bol pripravovaný zhruba od roku 2008 do roku 2010. Každý členský štát Rady Európy mal svojho zástupcu alebo zástupkyňu vlastne v takom výbore, ktorý sa skrátene volal, že KAHVIO. A plus teda v tomto výbore boli prizvané aj odborníčky, ktoré sa dlhodobo venovali násiliu na ženách, či už ako výskumničky, alebo v tej poradenskej vlastne činnosti. Ten dohovor môžeme vnímať ako taký súpis alebo zúročenie 40-ročnej praxe s pomocou ženám, a preto obsahuje aj rád veľmi konkrétnych opatrení. Ja by som len povedala možno zo pár, čo sa týka takého ako keby postihovania násilia. Dohovor požaduje, aby trestným činom bolo opakované fyzické násilie, psychické násilie so závažnými následkami, prenasledovanie nebezpečné. Toto všetko my už v našom právnom poriadku máme. Čo je trošku rozdiel, sú trestné činy znásilnenia a sexuálneho násilia. Tam by vlastne ratifikácia dohovoru požadovala zmenu
slovenského právneho poriadku, pretože podľa našeho právneho poriadku, aby trestný čin bol kvalifikovaný ako znásilnenie, je teda páchateľ musí prekonať vážne mienený odpor obete násilím alebo hrozbou násilia, kdežto dohovor požaduje, aby za znásilnenie bol požadované teda taký akt, pri ktorom obeť nedala súhlas, hej, že je to nedobrovoľný vlastne nejaký sexuálny kontakt s páchateľom. Ale to nie je zase taká veľká zmena, ktorá by mala spôsobovať nejaký odpor. Ďalej, čo zavádza dohovor a čo v našom systéme ochrany a podpory obeti chýba, je medzirezortná spolupráca. Slovensko stále, a vo viacerých oblastiach, nielen v tejto oblasti, má ako keby takú líniu presne danú. Inštitúcie konajú v rámci svojej kompetencie, držia sa vlastne tej pôsobnosti vlastného rezortu a veľmi v obmedzenom množstve spolupracujú spolu navzájom. Pomoc a ochrana obetí je ale prierezová téma. My by sme mali reagovať na potreby tých obetí, na to, čo oni si želajú a považujú vo svojej situácii vlastne za najdôležitejšie a potrebné. Preto by mali možnosť sa rozhodnúť, či chcú ísť formou trebárs trestného stíhania páchateľa, alebo chcú využiť prostriedky civilného práva, alebo hľadajú sociálnu pomoc, alebo hľadajú zdravotnú starostlivosť. A každý z tých profesionálov v tých jednotlivých činnostiach štátu, ak identifikuje, že ide o ženu zažívajúcu násilia alebo obeť domáceho násilia, mal by mať možnosť, ale do určitej miery aj povinnosť integrovať tie ostatné zložky, ktoré vlastne sa môžu spojiť a vytvoriť takú ochranu sieť okolo obete. Toto je niečo, čo by bolo veľmi potrebné na Slovensku zaviesť a zmeniť. A čo teda tí odporcovia Istanbulského dohovoru, čo sa im nepáči na tom? Z tých vlastne výtk, ktoré ja som zachytila, ktoré teda sú akcentované aj politikmi a političkami, je obava, že v dohovore sa píše niečo o registrovaných partnerstvách ľudí rovnakého pohlavia, tiež o ohrození tradičných rodín. Tu opäť musíme sa vrátiť k tomu, že ide o medzinárodný dohovor. Na jeho výklad platia určité pravidlá. Každý pojem, ktorý je použitý v medzinárodnom dohovore, možno vykladať iba na ten účel, ktorý je vymedzený v dohovore. Účelom dohovoru je znižovať násilie na ženách a domáce násilie a bojovať proti nemu. Jediný článok, ktorý vlastne hovorí o manželstve, spomína manželstvo, je článok, ktorý zakazuje nútené manželstva. My o registrovaných partnerstvách ani o manželstvách rovnako pohlavných párov sa nedočítame nič v tomto dohovore. A podľa tých zásad medzinárodného práva verejného ani nemôžeme odvádzať takýto nárok pre ľudí rovnakého pohlavia. A čo sa týka ohrození tradičnej rodiny, zrejme sa tým myslí ohrozenie tomu, čomu sa hovorí nukleárna rodina, to znamená rodina, ktorá je zložená z muža, ženy a detí. Ja si myslím, že na Slovensku zrejme si nemyslíme, že i keď môžeme považovať za túto rodinu ako za ideál, že je ideálne, ak sa žije v takýchto rodinách, vieme, že ale nie každý žije v takýchto rodinách. A naozaj si nemyslím, že viac si vážime ženu, ktorá žije v manželstve, ako si vážime matku v jednorodičovskej rodine, ktorá sa sama stará o svoje deti. Tradičná rodina v tom ponímaní nukleárnom určite je ideálom, ale určite už takúto rodinu nebudeme považovať za ideálnu, pokiaľ v nej pácha sa násilie a trpia jej príslušníci. Ďakujeme za vysvetlenie. Venujme sa domácemu násiliu. Kto sú obete domáceho násilia? Aké ženy?
Môže to byť akákoľvek žena. Násilie na ženách a tiež aj obete domáceho násilia, nemôžeme si ich predstaviť ako nejakého typického človeka, ktorý má nejaké kultúrne, sociálne charakteristiky alebo nejaký určitý stupeň vzdelania. A násilie teda zasahuje ľudí bez ohľadu na to, z akej sociálnej, ekonomickej vrstvy pochádzajú, aké vzdelanie vo svojom živote dosiahli. Čo sa možno rôzni, naprieč napríklad sociálnymi vrstvami, môžu byť formy násilia, intenzita násilia, ktorú ženy zažívajú, a tiež následky. Taký sofistikovanejší páchateľ násilia, ktorý možno má vyššie vzdelanie alebo má väčšie nejaké prostriedky. Na jednej strane si vie dať väčší pozor, aby zanechávalo to, čo pácha, čo najmenej stôp. Tiež pokiaľ je ekonomicky silnejší v tom páre, má viac možností, ako vlastne tú ženu obmedzovať, napríklad vydeľovaním finančných prostriedkov, obmedzovaním kontaktov sociálnych. To znamená, že nemusí sa uchyľovať k nejakým závažnejším fyzickým útokom na to, aby vlastne svoju obeť udržal v moci. Pretože pri násilí si je treba uvedomiť to, že cieľom násilníka nie je vybiť si zlosť, ale udržať obete pod svojou kontrolou a vo svojej moci. A to má hlboký vplyv na život žien a ich detí, pretože ich život je vlastne určovaný násilníkom. To, čo sa deti hrajú, kedy sa pripravujú do školy, kedy sa pripravuje večera, kedy sa je, kedy sa upratuje v domácnosti. To vlastne všetko určuje dynamika toho násilného vzťahu a na to dynamiku má absolútnu vládu páchateľ. Zároveň pre tieto vzťahy, ktoré sú patologické, ak sa to tak dá nazvať, je typické aj to, že tie ženy v podstate sú emocionálne naviazané na toho partnera. Čiže oni si to tak niekedy, že aj keď ten vzťah je takýto, nie je dobrý, aj tak si povedia, že veď aj tak ma ľúbi, aj tak ona ho má rada, tá žena. Dá sa vôbec vymaniť z takého vzťahu? Z násilného vzťahu sa určite dá vymaniť, ale je to komplikovaná cesta. To, čo vlastne vy popisujete, je citová závislosť na partnerovi. Každý vstupujeme do partnerských vzťahov s tým očakávaním vzájomného odovzdania sa a lásky. Nie je ľahké si priznať, že vo svojom vzťahu som týraná, že zažívam násilie. Je to komplikované, je to ťažké. Okrem tejto citovej závislosti, mnoho žien, najmä pokiaľ majú malé deti, sú na partneroch závislé aj ekonomicky. Ženy pravidelne počúvajú vyhrážky od mužov, že zostanú na ulici. Keď ma opustíš, zostaneš na ulici. V súčasnej dobe, keď každá rodina má takmer hypotéku, je veľmi ťažké vlastne pre ženy ako keby sa rozísť, pretože sa čoraz viac stáva, že ten partner odíde, ale oni zostávajú aj s hypotékou vlastne samé. Tiež možnosti, kam odísť, sú limitované. Vieme, že je veľký problém či už s nájomným dostupným bývaním alebo s nejakým sociálnym bývaním. Takže toto sú také ako ekonomické prekážky. Potom ženy, pokiaľ majú deti, veľmi sa boja o to, čo po rozvode, čo po rozchode bude s deťmi. A toto je veľká prekážka, opäť počas trvania toho násilného vzťahu. Vieme to z tej poradenskej činnosti, že ženy pravidelne počúvajú vyhrážky: ak odídeš, pripravím ťa o deti. Ak odídeš, zažiadam si o striedavú starostlivosť. Pokiaľ žena s mužom žije v jednej domácnosti, ak má strach o deti, vie, že kedykoľvek je tam pre ne, sú tam traja alebo štyria teda s tým násilníkom, ona sa pre tie deti vie postaviť a chrániť ich. Ale v prípade rozvodu alebo rozchodu, pokiaľ páchateľ má kontakt s deťmi, ženy sa obávajú, že túto kontrolu nad tým, čo on môže urobiť, deťom vlastne stratia, a aj preto často zostávajú vlastne s násilníkom. Pani Burajová, táto téma je naozaj veľmi vážna aj široká, dalo by sa o tom rozprávať veľa, ale povedzte nám ešte na záver tak stručne, na koho sa môžu ženy, ktoré sú v takejto situácii, obrátiť?
Veľmi rýchla a dostupná možnosť, ako sa zorientovať vo svojej situácii, je zavolať na krízovú linku pre ženy. To číslo je 0800 212 212. Linka je dostupná 24 hodín denne, kedykoľvek. Sú tam poradkynie, ktoré vedia aj ženám, ktoré sa cítia ohrozené, ale aj tretím osobám, ktoré by im chceli pomôcť, poskytnúť základné informácie o tom, čo je to násilie, akým spôsobom si vie človek pomôcť a na koho sa možno obrátiť, aj na nejakú konkrétnu organizáciu. Ďalším takým systémom, ktorý vlastne vybudoval ako keby štát, sú poradne pre obeti trestných činov. Tie sú v každom kraji, v sídlach okresných úradov. Na Slovensku ich myslím 8. Doposiaľ tieto tiež vedia sprostredkovať psychologické poradenstvo, právne poradenstvo. A čo by som odporúčala, je hľadať špecializované poradne. To sú poradne, ktoré väčšinou teda vedú ženy, špecializujú sa na pomoc ženám zažívajúcim násilie. Ich zoznam si vieme vyhľadať na stránke zastavmenasilie.gov.sk. Ďakujeme veľmi pekne, držíme vám palce vo vašej práci. Ďakujem pekne, dovidenia. O Istanbulskom dohovore a domácom násilí sme hovorili s pani Barborou Burajovou. Spája Kramára a Kolibu a denne ňou chodia desiatky rodičov s deťmi. Prechod cez Bardošovú ulicu je však nebezpečný. Ulica je úzka a nevedie popri nej chodník. Minulý rok tam havaroval mikrobus mestskej hromadnej dopravy. V pôvodnom rozpočte Nového mesta bola naplánovaná úprava tejto ulice. V schválenom rozpočte však táto úprava chýba. Podľa pôvodného rozpočtu, ktorý nebol schválený, malo dôjsť k rozšíreniu dolnej časti Bardošovej, mal pribudnúť chodník a zákruta mala byť prehľadnejšia. Do nového rozpočtu, ktorý poslanci schválili na februárovom zastupiteľstve, sa však tento projekt nedostal. Bardošová ulica je v podstate jediná spojnica Kramárov a Koliby, pričom na Kolibe má mestská časť školu a škôlku Jeseniová, kam chodia aj deti z Horných Kramárov. Táto ulica naozaj nemá chodníky, je veľmi úzka a tým, že nikdy nebola dokončená Vlárska ulica, ktorá mala byť veľká hlavná spojnica, dostali sme sa do situácie, že máme úzku ulicu, po ktorej musia chodiť rodičia s deťmi do školy a škôlky, bez toho, aby tam mali chodníky. Aj preto som už dávnejšie inicioval snahu, aby sa táto ulica rozšírila tam, kde je to možné, aby majitelia pozemkov, ktoré majú oplotenia na pozemkoch mestskej časti, tieto oplotenia zúžili alebo dali preč a mohol sa tam vybudovať aspoň úzky chodník, po ktorom tie deti môžu do tej školy alebo škôlky chodiť. A je to aj výhodné pre motoristov, ktorí v neprehľadných zákrutách naozaj nevidia tých chodcov, ktorí sa tam pohybujú. Mrzí ma, že síce mestská časť naozaj intenzívne pracovala na tomto projekte, tento projekt sa nedostal do rozpočtu mestskej časti, je v nejakom zásobníku projektov, pritom ja to považujem za naozaj mimoriadne dôležitú a vážnu situáciu, pretože tá bezpečnosť ľudí na tejto ulici je naozaj ohrozená. Prvá fáza úprav na Bardošovej by mala stať asi 100 000 eur. K jej realizácii však môže dôjsť po úprave schváleného rozpočtu. Poslanci dostanú na stôl návrh zmeny rozpočtu, pretože v prípade Bardošovej máme dokonca za sebou obstarávanie aj uzavretú zmluvu. Takže poslanci tiež musia rešpektovať, že sú nejaké zmluvné vzťahy a teda urobiť zmenu rozpočtu rovnako v tomto prípade, ako aj v ďalších prípadoch. Pretože máme tu aj ďalšie investičné akcie, ktoré je vhodné urobiť. Okrem neprehľadnej zákruty, úzkej ulice a chýbajúceho chodníka do cesty donedávna vytrčal aj masívny brečtan, ktorý prechod po ceste ešte viac komplikoval. Minulý týždeň ho upravili. Pre televíziu Bratislava Natália Babicová. Piatkové metro je na konci. Prajem vám príjemný víkend. Dovidenia.